Ľudia, vítam vás u nového videa. Teraz som v nočnom štúdiu na Kopola zvuku. Teraz to nie je dobrodružstvo, že ideme niekam na výlet, ale teraz si zahrám na PS5 Call of Duty VV2. Poďme na to, ale počkaj, ešte idem zobrať toto, ovládač. Tak. Keď sa vám páči takéto červené nočné štúdio, tak dajte like a odber. Poďme na to. A toto hrám úplne prvýkrát, takže asi ideme toto na začiatok The Day. Potom ďalšie Operation Cobra, Stronghold, SOE, Liberation, Collateral Damage, Dead Factory, Hill 493, Battle of the Bulge, Ambush a The Rear. A keď som počul od vývojárov, že na konci má byť ešte vojna so zombíkmi. Tak poďme na to. Ideme. Prvú hru. Druhá svetová vojna, 1939. Dáme skip. Poďme na to. Počul som, že hlavná postava sa volá Daniel. To sú naši kamoši, Zusman, Ailo a Medic. To je vlastne aký stream taký. Kind of looks like Clark Kent, said when he takes off his glasses, the only thing that happens is he can't see shit. Hello's the vet, but being honest, he's what Mom would call a bit of a lube. Okay, let's make this more interesting. What? Picture insane soldiers. He's at my back since Kasserine. Puts us 3 times in 10 seconds, and he's all yours. I don't know. Oh, you could always put us out. Mám troška hlas. Okay, I'm in. I can't watch. Just time me when I tell you. Back to my story. Me and my boys, we muscle our way into this poker game the football team has going. We worked out a system where they can signal to 10 sekúnd skúsiť si nepodrezať ruku. You ready? That's what happens when you try to hustle a hustler. Now. You get flush. I will had enough fighting for 2 men. Ma said never shake hands with you. That's not what she said last night. Škoda, že nejde skip, ale to není ukážka. Bože, hra. Teraz asi idú na lodi, pretože to tak vyzerá. Good luck with that. A teším sa na to. Toto je že vraj podľa reálneho filmu, že Call of Duty sa točil podľa reálneho filmu, že toto sú reálni herci a urobili podľa toho hru. A toto je asi veliteľ. Ale nevyzerá jak veliteľ. Máš tento vyzerá jak Spider-Man, Tobey Maguire. A ideme na to. Prvá misia. Dneska môžeme dať 2 misie možno. Užij do lietadla. Máš to teda keby Amerika proti Nemecku. Ty kokos, to sú naše lode. Takéto lode som skladal ako malý, ako Lego. A dáme samozrejme skip. It's now or never. Hey, I wish I was coming home to her. Yeah, just wait till we hit Paris. No ideme na to. Toto keď sa dialo v druhej svetovej vojne, tak normálne sa teším. To je asi veliteľ toto. No to je veliteľ, lebo on má takú tú hviezdu na helme. The Day.
Toto je Normandia vo Francúzsku. To sú hranice medzi Amerikou a Normandiou. Vlastne Normandia je vo Francúzsku pri hraniciach Ameriky, pri tom mori, pri oceáne. No a ojoj, ty kokos. Aha, ja sa musím čupnúť, dobre. Už hrám rovno. Kokos, čo sa deje? Čo sa deje? Aha, už asi útočia. A inak tohto nezastrelia. Incoming, joj. Ty kokos. Ja môžem iba kružkom teraz čupieť chvíľku. A že si už sa pripravil tento typek, už si bere zbraň, ale... Aha, tento sa volá Pearson, mi to ukazuje. Tento Sussman a tento veliteľ Riley. Ty kokos. Už pália. Rýchlo vstávaj. My hráme za žlení. Oj, jak mu dať dole hlavu. Utečte. Toto je náš veliteľ. Riley. Ale my máme akú zbraň vlastne? Aha, musíme ísť ku tomuto. To sa modlí. Tá loď vybuchla. What? Čo bereme? Ide nejaká divná mŕtvola. Dobre, bežíme. Ty kokos, jak ma vypálili. Ja nemám ani bandáž. Kde nájdem bandáž? Ty kokos. Kryť sa za týmto. Ty kokos. Teraz. Joj, jak pália. Za auto. Není tu niekde bandáž? Lebo mám strašne málo životov. Čo skúsime tam trafiť? No a čo tu mám robiť teraz? Sussman niečo kričí. Aha, musím odpáliť bunker s týmto granátom, alebo čo to je? Dobre. Fire in the hole. Dobre, odbuchli sme bunker. Môžeme ísť ďalej. Musíme sa aj kryť za týmito. Aha. Hneď prvý. Aha, ja môžem využívať granáty. Joj, jaký flashbang. Není tu niekde bandáž? Viem, že tu majú byť také bandáže. No na čo som sa skočil? Ježišmária. Čo nie je toto bandáž? Aha, máme bandáž. Od Sussmana.
Aha, to je náš. Dobre. Ale to... Aha, mňa zabili. A máme viacej životov, akože nesmrteľný. Bandáž. Však zober ju. No. Máme. Bežíme rýchlo. Jaj. Hodím granát, ale žiadne ma vystrelali. Hodíme za hento. Dobre. Bežíme. Turner. Máme bandáž. Krása. Headšotka. Trafil som mu ruku, ale to nevadí. Hodím mu smoke granátik, joj. Však čupni si. Jo, ale mám strašne životov dole. Dal som mu headshot. Máme. Dobre, typek ma zabil. A Zuzman má pre nás bandáž. No, už nie. Ježiš, to idem toto od začiatku. Naša, to je dobrá zbraň. Počkaj, od tohto musím si zobrať bandáž, Zuzman. Dobre. Prebehnem to. Ale o čo sa ty snažíš? Mal som naraz obidvom headshotky. Ježiš, tam je gulomečík. Ja som zabudol, že tam je gulomečík. Ježiš, toto zase ešte raz, bože. Že musíme odpáliť bunker, alebo jak to hovorili. To je keby tá gulovnica, dal som mu headshotku. Prebežím. Ešte niekto tu je?
A je. Over here! Ty mi daj bandáž. Jaj. Dobre. First one down! Let's go! Move up! That kid's just still sleeping the beat! You alright? First aid kit, Daniel. Dobre, ďakujem. Od Zuzmana. Hej, dobre. Aha, mňa zabil vlastný granát. Nejako vážne. First one down! Let's go! Everybody out! Bunker's clear! No ľudia. Budeme musieť part 2 nechať na budúce. Mám málo baterky, takže zatiaľ dajte ten odber, potrebujeme ho. Na budúce to bude ešte dlhšie video, takže dovidenia.